Čaute Micky, je tu opäť ďalšia nedeľa a to znamená, že prichádza tvoja obľúbená rubrika Twinky pozýva. Niečo vám poviem, tento víkend som si dal kompletný chill, žiadna party, iba oddych. Ale aj tak som sa moc nevyspal, lebo som pozeral blbé filmy. Pardon, neboli blbé, ale proste som pozeral do rána. A nebudeme sa tu vykecávať a poďme rovno na akcie. Začneme festivalom, ktorý každý rok končí leto. Je to Uprising Festival 29. až 31. augusta na Zlatých pieskoch v Bratislave. 29. až 31. augusta, a teraz či to vyslovím správne, Pohořelice Rájenka, Darkshire Festival in Novoli. 29.8. S-Club v Olomouci, Hook Beats Music with Culture Shock and Black Sun Empire. 29.8. Areál Loučky, Sun and Vibe. A opäť tu máme piatok 29.8. Mini pivovar Jeseník, Badaboom. Na záver opäť piatok 29.8. a ty sa môžeš tešiť na Drum Station v Krose, Praha. Milujem Micky, chcel som tento týždeň aj nahrať nejaký double dropík alebo triple dropík, ale pracoval som jak magor a bol som tak uťahaný, že dovidenia. Tento týždeň sa to trocha zmení, tak očakávaj niečo nové. Mám plišovú guličku, tak už len kvôli nej si prosím like a share. Áno, prosím zás. A do počutia opäť o týždeň. Čus!